Tak téma dnešného stretnutia bude spýtovanie svedomia. Mohli by sme to aj nazvať tak metaforicky, že od traumy k uzdraveniu. Alebo spýtovanie svedomia a sebapoznanie. Každý z nás má nejakú tú skúsenosť s tým spýtovaním svedomia. No a zväčša, keď sa vysloví to spýtovanie svedomia, tak čo nás napadne? Skúste. Čo nás napadne hneď ako prvé? Spovedné zrkadlo. Spovedné zrkadlo. Čiže niečo, čo sa týka hriechu. Však? Nejakého problému. No a čo ako je pravda, že to s tým súvisí, ale jedna vec je nejako objaviť v tom živote hriech. To je konanie, ktoré je v rozpore s tým, čo je dobré pre mňa, pre človeka ako takého. A druhá vec je objaviť aj príčiny toho konania. A to už je náročnejšie, ale toto je to podstatné. Ak by sme totiž ostali len v tej rovine takého morálneho charakteru, morálneho rozmeru, sumarizácia počtu hriechov, koľko si krát zhrešil, v akej veci, kedy ak sa budeme sústreďovať len na tie prešľapy v tom spýtovaní svedomia, no tak zdá sa, že skôr alebo neskôr, ako veľmi to obľúbené nebude. Však je to niečo, čo skôr vyvoláva v človeku taký pocit aj zahambenia, aj toho strachu niekde v tom podvedomí, tak som pochybil a tam tie obranné mechanizmy potom veľmi efektívne fungujú v tom seba ospravedlňovaní. Ale zároveň je to nejaká frustrácia, ktorá sa tu môže objavovať a podobne. A toto je neraz dôvod, prečo mnoho ľudí spýtovanie svedomia ani príliš nepraktizuje. Ignác Loyoli v duchovných cvičeniach považuje spýtovanie svedomia za kľúčovú modlitbu. Čiže nevníma ho ako nejakú formu len tej sumarizácie hriechov, aby som sa mohol vyspovedať, ako nejakú praktickú, nejakú činnosť, ktorá proste mi napomáha si zrealizovať spoveď, ale je to istá forma modlitby. A čo je zaujímavé, a v tom to bolo také možno nové, aj keď si nemyslím, že Ignác ako to nejak jediný v tých dejinách cirkvi objavil, alebo o tom hovoril, tak je to, že spýtovanie svedomia nezačína v tých jeho odporúčaniach, že ako postupovať, tak nezačína spýtovanie svedomia tým, že no dobre, tak zoberiem si spovedné zrkadlo, ako ste tu hovorili, Veronika, alebo zoberiem si Božie prikázania, no tak teraz čo som v tej prvej veci urobil zlé, v čom som sa previnil a v druhej, a idem postupne. Nie, práve naopak, prvá vec, ktorá je v tom spýtovaní svedomia u Ignáca, je ďakovanie Bohu. Ďakovať za dobrodenia, ktoré sme dostali od Boha. Je veľmi dôležité. Uvedomiť si, že Boh je v prvom rade Bohom života a Bohom lásky. Nie Bohom, ktorý by sme spojili s tým slovom sudca, policajt, podobne. Boh výkonu. Ale je to Boh, ktorý koná v tom mojom živote ako prvý. Ako Augustín povie, on miluje prvý. Som miloval Boha, alebo začal som ho milovať, lebo som už bol milovaný. Našiel som ho, lebo už som bol nájdený. Spoznal som ho, lebo on mňa poznal prvý. To je práve ten obrad, ktorý je veľmi dôležitý. Potom si povieme na konci ešte k tým ďalším možno bodom. Tam je tá prosba, potom samozrejme, teda aby som poznal aj potom už tie svoje morálne previnenia, ale v kontexte toho, že keď ja budem vnímať Boha ako sudcu, no tak tam bude stále len tá morálna rovina a ten strach, tá obava. Ale ak budem vnímať Boha ako lásku, tak
tak potom s tou prosbou poznať a s tou ľútosťou sa budú spájať aj napríklad slzy. Ignác z Loyoli, slzy v takom aj metaforickom zmysle. Ignác dokonca odporúča, že aby sme prosili o dar slz, hovorí o slzách ako o dare. No to nie je niečo, čo je len emočné. Slzy samozrejme súvisia s emóciou, nejakou ľútosťou. Ale tá ľútosť vychádza práve z poznania toho, že Boh je láska. Málo kto bude plakať, ak sa bude konfrontovať so svojím hriechom pred Bohom sudcom. Tam bude mať na najvyš strach, tak ako to teraz dopadne. Zmiluje sa, dá mi milosť, nedá mi milosť ako pred nejakým feudálnym panovníkom. Ale ak ja vnímam Boha ako lásku, tak potom to jeho odpustenie prirodzene vo mne bude vyvolávať, povieme, bolesť, tá ľútosť, že čo je ľútosť? Je to bolesť duše nad hriechom. Hej? No, to je niečo, čo je prirodzené. Aj vo vzťahoch to tak vnímame však, že to prijatia, keď sme prijatí druhou stranou a ona nám odpúšťa a my vidíme, že to je úprimné, tak v nás vyvoláva tú ľútosť nie preto, že sme porušili nejaký imperatív, bol som ti neverný, podviedol som, urobil som niečo zlé, ukradol som. No tak som porušil Boží zákon, porušil som nejaký imperatív morálny. To je málo však. Proste je mi ľúto, že som zranil tvoj dobrý postoj, tvoju dobrotu, tvoju milosť, by sme mohli povedať, voči mne. Hej, to je úplne iný rozmer, o ktorý práve aj v tom spytovaní svedomia ide. Takže to je jedna rovina, obraz Boha, ktorý hneď v tej prvej etape tejto modlitby, Ignác to nazýva modlitbou, nie len, ako hovorím, nejakým technickým prostriedkom, hneď v prvej etape tejto modlitby to spytovanie svedomia vlastne sa dotýka tých falošných obrazov Boha. To je veľmi dôležité. No a potom, a to už je tá práca, ktorú treba rozmeniť na drobné, je pochopenie, že spytovanie svedomia nie je len tou sumarizáciou hriechov, ale že je to hlavne o seba poznaní. Tu by sme sa mohli inšpirovať asi aj tou mníšskou tradíciou, ktorá napríklad v tej mníšskej tradícii nenachádzame moralizovanie. Paradoxne naša kultúra, tu u nás, zvlášť tu Slovensko, a to hovorí Páter Špidlík v tomto prostredí našej kultúry, možno Československo, hovorí, že príliš moralizujeme. Príliš moralizujeme. A kladieme dôraz na zákon. No za tým je čosi, čo je indíciou k tomu, že človek, ktorý príliš moralizuje a kladie príliš dôraz na zákon, tým nechcem povedať, že zákon je zlý, ale ak idem len v tej rovine tej logiky toho zákona, tak to je indícia vnútornej neslobody a strachu a môžeme povedať nejakého takého napätia a potom spätne zároveň táto kultúra nie je napríklad schopná odpúšťať a ani prosiť o odpustenie. V podstate tento obraz nachádzame v konfrontácii, neustálej konfrontácii sa Krista s farizejmi však a zákonníkmi. Farizei a zákonníci kladli dôraz na zákon. Za každú cenu. Až tak, že zákon sa stal nadradeným nad to, čo bolo podstatné. A to je dobro samotného človeka. To je ten samotný život. A v tomto kontexte neustále narážali na Krista. A vnímali ho ako toho, ktorý sa rúha, ktorý porušuje zákon. V sobotu uzdravuje, trhá klasy a schádza sa s nečistými ľuďmi. Čiže niečo, čo proste sa na Mesiáša, ani na proroka, a nie ešte na Mesiáša vôbec nehodí. Čiže z podstaty veci on nemôže byť Mesiáš.
Táto logika zákona vlastne ukazuje skôr tú uzavretosť pred tým životom a v konečnom dôsledku je to také, môžeme povedať, také vnútorné peklo, ktoré človek prežíva, ktorému bráni, aby dozrel k bytosti, ktorou už je stvorený na ten Boží obraz. Ale to sú tie psychologické predpoklady, ktoré my musíme zvládnuť, lebo ináč potom ostaneme niekde na polceste a dostaneme sa do situácie, hovoríme tomu, že prešľapujem na mieste. Mnohí z tých duchovných otcov hovoria, že veľa ľudí vzdáva. Hej, aj to spytovanie svedomia potom, aj vôbec tú prácu na sebe z dôvodu, že najprv prichádzajú nejaké buď pocity viny, nejaký nepríjemný pocit z toho prehrabávania sa vo svojich chybách a hriechov, alebo že sa im to spytovanie stalo rutinou, hovorí, však ja furt sa spovedám z toho istého, ale žiadny pokrok. No to je preto, že ten človek, ako zrejme aj tak bol naučený veľmi často, sa nestretol s možnosťou pozrieť na svoj hriech, na svoje problémy trochu ináč. Ako na aj isté formy reakcie na podnety zvonku, ktoré však tieto reakcie idú oveľa hĺbšie a sú vyvolané nejakými, aj možno povieme v psychológii dnes modernej psychológii obrannými mechanizmami, ktoré vlastne spôsobujú, sú tou akoby príčinou toho zlého konania. Ja to tak vždy prirovnávam takému, povedali by sme, keď máte tú pušku v ruke, ktorá je nabitá, odistená, no a pri nejakom menšom neopatrnom pohybe môže vystreliť. Ten výstrel by sme mohli kľudne nazvať tým hriechom. Proste nejaký, už proste sa stalo čosi zlé. A teraz my, ak ostaneme len v tej rovine morálnej, no tak to je ako keď držíte tú pušku v rukách a snažíte sa len dávať pozor, aby ste niekoho nezasiahli. Ale čo je podstatné? No podstatné je ísť hĺbšie, odistiť a vybrať ten náboj. Nie len dávať pozor, aby som nevystrelil. To nejaký čas môžem vydržať. Že budem sa snažiť tak ako držať disciplínou pod kontrolou to, aby to nevystrelilo. Ale dokedy to vydržím? Pri seba menšom zaváhaní, a teraz to zaváhanie, príde únava, príde nejaká dramatická situácia v živote, neočakávaná, všetko mám tak naplánované, stereotyp dňa, dobre, a naraz príde niečo do toho nečakané a už všetky tie moje obranné mechanizmy, v zmysle teda tej disciplíny, padajú však. Čo neznamená, že netreba sa aj zapierať. Tomu hovoríme askéza, že netreba nejakým spôsobom aj sa donútiť niekedy proste niečo neurobiť. To je veľmi dôležité. Ale v prvom rade ja musím ísť hĺbšie k tej vnútornej motivácii a tá mi bude odhaľovať ten mechanizmus, ktorý je tým spúšťačom toho výstrelu. A tam potom môže nastať to uzdravenie. Pochopím, že ten výstrel je spôsobený tým, že je tam ten náboj a ja ho potrebujem dať preč. A to je práca nejaká, to je ťažká vec, ale nie nemožná. Práve naopak, k tomu sme vlastne nejakým spôsobom všetci povolaní. To sme mali u toho Ignáca v tom pojme fundament. Potrebuješ pochopiť, vôbec tá definícia duchovných cvičení, potrebuješ pochopiť, čo sú to tie tvoje nezriadené náklonnosti. Hej. Objaviť, aby sme sa nerozhodovali, to už sú tie výstrely, nerozhodovali pod vplyvom nezriadených náklonností. Čiže ja musím ísť hĺbšie. A to už je dosť náročné, pretože tam aj sám pred sebou, prípadne pred nejakým človekom, napríklad v psychoterapii to robí psychoterapeut, nejaký psychológ, alebo to môže byť kňaz, alebo odhaľujem čosi,
čo je vo mne zraniteľné a objavuje sa tu strach. Ale iná cesta nie je. Kým sa neodhalím a nepochopím príčinu toho strachu, ktorý je zväčša za drvivou väčšinou nášho, povieme, hriešného konania, ja nemôžem dovoliť Bohu, keby som to tak obrazne povedal, aby sa toho strachu dotkol a premenil ho na vnútornú slobodu. Premenil ho tým, že namiesto strachu vložím do toho svojho vnútra tú nádej a ten pocit toho prijatia, ten pocit, to vedomie, pochopenie toho, že som prijatý. A že ja už nepotrebujem sa brániť, strieľať, obrazne povedané, lebo viem, kto som a kde som. No to je, povieme, to je ako tá bodka, tá čerešnička na torte toho duchovného života, ale už tá práca na tom nás premieňa a je to možné. Je to možné. Nízka tradícia, práve celá nízka tradícia je o tom. Tí púštni otcovia, ty musíš pochopiť, povedia, ty musíš pochopiť. V čom je príčina tvojho hnevu, tvojho nejakého konania, žiadostivosti, chamtivosti a čohokoľvek. Máte tých 8 kategórií v tej východnej tradícii. Hovoríme na západe tých 7 smrteľných hriechov, alebo ťažkých, vážnych hriechov, hlavných hriechov, ak chceme. Oni povedia, tá marná sláva sme spojili s pýchou, ale povedia, to je 8 kategórií, akým spôsobom ty uvažuješ a sa zariaďuješ v tej obrane toho vlastného ega. Čiže môžeme, aj oni to tak nazývajú, že to je 8 zlých myšlienok. Spôsobov vnímania sveta. Potrebuješ pochopiť, prečo. Zoberte si taký, mne sa to páči, ja som tu toho Greena našiel a myslím, že Anselma Greena, tak veľmi pekne napríklad ukazuje také obžerstvo. Je to jeden, povieme, z hlavných hriechov, nie? A teraz si poviete, čo mňa sa to netýka. Nie? Dobre, možno sú tu ľudia, ak si to spojím s jedlom, sú tu ľudia, ktorí proste, nevedia si odoprieť a proste, a jedlo sa stalo pre nich nejakým, vôbec nejde o jedlo. Ak by to tak bolo, tak potom zoberte si púštnych otcov. Myslíte si, že nejaký púštny otec, tam sa to rodí, myslím, od toho Evagria to máme, nie? Tam sa to rodí. Tak klasifikácia nejaká, nazvime, je to vždy akože plus minus, tie kategórie netreba brať nejako akože tak a nejako ináč. To sú vždy nejaké formy vyjadrenia čohosi, čo sme tak nejak, aby sme tomu lepšie pochopili, zosystematizovali, ale to môžeme tam dať aj čosi iné, ak chceme. A zase sú tam nejaké prechody medzi tými myšlienkami zlými, to nie je niečo, čo je presne buď alebo. Ale mohol ten púštny otec trpieť obžerstvom na tej púšti? Čo tam mal? Kobylky. Ten Jan taký krstiteľ, nie? Ale tých 8 myšlienok, to nie je to, že mňa sa týka len jedna. S ostatnými som vyrovnaný. Hej? Ak to mali sme za komunizmu, som vysporiadaný s náboženskou otázkou. Hej? To je tých 8 kategórií, to máte ako u Aristotela. Keď použije výraz kategória v logike, tak ten výraz kategória to je spôsob, akým ja som schopný popisovať svet. A tam má teraz tú kvalitu, substancia, začína to substancia a potom idú tie akcidenty, kvalita, kvantita, čas, priestor, poloha, trpnosť, činnosť a tak ďalej. A teraz on povie, tak sa mi to javí, že je 10 fóriem, spôsobov, akými sa ja môžem na nejakú vec pýtať. Čo to je tá podstata a potom idem ďalej, aké to je, koľko toho je, kde to je, kedy. A hovorí, tak nejak som našiel 10 spôsobov pýtania sa a teda spôsobov vnímania veci. No a keď zoberieme tých 7 hlavných hriechov,
alebo 8 zlých myšlienok. A to je 8 spôsobov, akým ja nesprávne som schopný vnímať sám seba a svet okolo mňa. A oni sa týkajú každého z nás, všetkých 8 myšlienok, lebo to patrí k nášmu spôsobu vnímania samého seba. V kontexte povieme toho, keď chceme tak biblicky, že tej narušenej alebo teologicky prírodzenosti, v zmysle tej už toho nepoznania tej pravdy o sebe a o svete. A to nepoznanie sa prejavuje v tých nesprávnych pohľadoch. To sú nesprávne pohľady, cez ktoré ja potom tú realitu o sebe a o druhých a o svete deformujem. Takže aj mňa sa to obžerstvo týka, aj toho Kasiana, aj to Evagria, aj všetkých tých, ktorí tam boli na púšti. Aj to obžerstvo, aj keď tam mal jedlo možno každý druhý deň niekedy a sa postil a možno aj keď sa postil, aj tak sa nemal príliš čoho. A v čom je teraz tá podstata toho, nazvime, obžerstva? No, to musíme výjsť z toho pojmu, čo to znamená byť nasýtený. A byť nasýtený znamená mať istotu. A to slovo sítiť sa môžem aplikovať nielen na to jedenie. To môže byť čosi, čo je spojené s tým spôsobom konzumu v tom najširšom zmysle slova. Keď sa dnes hovorí o konzumnej mentalite, tak mne sa páči definícia Antonia Baggia, to je taliansky mysliteľ, ktorý povie konzum a konzumná tá mentalita, tá nespočíva v tom, že ja vlastním veci, že jem, keby som to zobral na to jedlo, že proste mám veľa jedla a tak mám veľa, Afričania nemajú, môžem sa aj podeliť, ale ten problém je nie v tom, že mám veľa vecí okolo seba. No keď sa narodím do kráľovskej rodiny alebo do nejakej bohatej rodiny a budem ako dieťa proste bez môjho nejakého pričinenia, námahy mať veľa vecí okolo seba, no tak to ešte samo o sebe nevytvára tú konzumnú mentalitu. Konzumná mentalita spočíva v psychologickom pocite nedostatku. A ten psychologický pocit nedostatku bude robiť problémy, aj keď budem mať všetky veci na svete. To sme mali znovu pri tom fundamente, že pochopiť, koľko naozaj potrebujem. No a tu vlastne niekde vidíme aj ten princíp obžerstva. Snaha psychologicky sa zaistiť pred rôznymi formami neistoty, ktorá sa v našom živote objavuje. A je to spojené s nejakou formou toho mať. Čiže v istom zmysle obžerstvo odhaľuje istú formu strachu, neistoty, a už by sme mohli ísť ďalej, hĺbšie, de facto bez nádeje a neviery, že Boh je na mojej strane. Keby som to aplikoval už aj do tej teológie, do tej spirituality. Takže problém nie je v tom, že ja jem veľa. Samozrejme, to mi bude zlé. Ale problém je v tom strachu. Prečo to robíš? Lebo máš strach, že keď nenasítiš, teraz to môžu byť tvoje psychologické potreby, telesné potreby, rôzne formy potreb, ty ich nenasítiš, mám na mysli tie konzumné potreby, čo máme u toho Maslova v tom najnižšom rebríčku tých potrieb. Ak ty ich nenasítiš, tak príde strach, že si o niečo prišiel, alebo že to nedáš tej budúcnosti. A toto je ten problém, ten strach. V tej chvíli sa to potom prejavuje v čom? No si lakomý, nevieš sa deliť, závidíš. Teraz vidíme, že tých 8 zlých myšlienok, alebo ak chceme hriechov, to slovo tých zlých myšlienok príde oveľa trefnejšie, pretože ono vyjadruje ten náš spôsob uvažovania. Ani nie tak hriech, keď poviem, tak mám tendenciu ho vnímať ako nejaký objekt. To je trochu ďalšia téma, o ktorej, to už sa v stredoveku tá otázka otvorila v spore medzi realistami a nominalistami, ale to teraz nebudeme otvárať. Ale je to istá forma nesprávneho chápania, nesprávneho spôsobu uvažovania, ktorá potom má samozrejme konzekvencie v tom praktickom živote,
Ale tie formy, tých 8 myšlienok, to sú spojité nádoby. Tak ja ako v tých 7 som OK a v tej 8 len vyskakujem. No tak ako v podstate som na tom dobre, by som si mohol povedať. No ak vyskakuješ v jednej, tak vyskakuješ zásadne vo všetkých ostatných. Len o tom možno nevieš, lebo je to zakryté tým povieme psychologicky sebaspevňovaním hypotéz, s tou racionalizáciou toho, alebo nevidí neschopnosti odhaliť tú príčinu a teda aj neschopnosti prejsť tým procesom uzdravenia. To máte podobne ako v tej medicíne, keď prídete k lekárovi a lekár vám povie, viete čo, no, pozerám na tie vaše výsledky, mali by ste zmeniť životný štýl, hej. Trebalo by upraviť strávu a tak, a vy to neurobíte, tak sa nemôžete uzdraviť. Poviete si, ale ako, to netreba preháňať a to nie je také podstatné. No dobre, to je spôsob uvažovania, ale ten život, tá pravda toho života, tá sa neodvíja od toho, ako ja o ňom uvažujem, ale naopak. Moje uvažovanie musí objavovať to, čo je dobré a pravdivé v tom živote. A to stále opakujem v každej prednáške, pretože život je skúškou správnosti toho nášho spôsobu uvažovania, konania, myslenia, modlitby a celého toho duchovného života. Ak mám nejaký problém, kto ho nemá v tom duchovnom živote, tak alebo proste moralizujem, alebo tak tam je čosi, čo ja potrebujem dostať na povrch. A toto všetko, o čom hovorím, by sme mohli zahrnúť pod to slovo spýtovanie svedomia. No, vidíme, že to nie je len nejaká modlitba, ktorá by bola nejakým návodom, spovedným zrkadlom. Viete, to spovedné zrkadlo má na jednej strane istú výhodu, hlavne pre ľudí, ktorí nejako chcú v tom duchovnom živote vystúpiť na tú etapu toho konania dobra a ešte sa tak neorientujú v tom, čo je dobré, čo nie je dobré, nejako prešli nejakou konverziou, môže im to pomôcť. Ale na druhej strane môže byť to spovedné zrkadlo veľkým problémom. Kde niekto iný za nás hovorí, čo je a čo nie je dobré. My tu máme nejaké, povieme, nazvime to objektívne kritériá toho, čo je a čo nie je dobré. Však poviem tak v tom najhrubšom zmysle, že zabiť, ukradnúť. Áno, to môžeme si aj napísať a potom to rozmeniť ešte na drobné, že komu, okolnosti, ale opäť ten príbeh, ktorý som už asi rozprával o tej manželke, ktorá John Pavel to má v tej svojej knižočke Prečo mám strach milovať. A on tam hovorí o žene, ktorá sa s manželom dohodla, že aby mali OK manželstvo, aby to ich manželstvo bolo bezproblémové, tak sa dohodla, že si urobia zoznam tých povinností. Kto komu bude ako teda pomáhať, čo každý vyžaduje od toho druhého. A keď sa budú toho zoznamu držať, takže to manželstvo bude OK. No. A to aj sa celkom darilo. Potom ten manžel zomrel, ona sa znovu vydala a raz našla v komore zoznam s týmito požiadavkami manžela. A tak sa preľakla, povedala si. A teraz v tom druhom manželstve sme nejaký zoznam nerobili. Nezanedbávam čosi, alebo nie je potom to manželstvo ohrozené. A keď teraz čítala ten zoznam, tak vlastne hovorí sama pre seba, no ale však ja vlastne to isté, čo som vtedy mala a čím som sa riadila ako nejakou tou literou, to dnes robím spontánne. A toto je vlastne tá podstata toho, v konečnom dôsledku aj spovedného zrkadla, ktoré, ja ich nechcem, že mali by sme ich zrušiť, vôbec nie, ale ak by človek ostal len pri tej rovine, má dať dál, ekonomickej, tak to spovedné zrkadlo bude pre ňoho obrovským problémom. Povie, to máte ako v tej našej politike. Ja som nejaký zákon neporušil, čiže som morálny. Tu niektorí politici si spájajú morálku s dodržiavaním zákonov. Čiže ak nemáte prijatý na nejaké konanie zákon, takže vlastne
ste morálni, pretože ste zákon neporušili. Ale zákon môže byť aj nespravodlivý a nie všetko konanie je zachytené legislatívne. Nie? Čiže morálka a legislatíva sú dve veci. A podobne to máte aj v tých spovedných zrkadlách, kde to konanie človeka je viac ako len nejaké legislatívne uchopenie toho konania. My sme tu prešli v cirkvi takým veľmi ťažkým obdobím pietizmu a takého moralizmu v tej druhej polovici moderny, alebo povieme novoveku, kedy sa nám tu vyformovala tá ambícia dostať tú ľudskú činnosť pod kontrolu a čo najlepšie, najpresnejšie tá racionalita novoveka tak trochu ovplyvnila aj tu vlastne samotnú morálnu teológiu a sklzlo to do toho generovania rôznych spovedných zrkadiel, rôznych takých kazuistík a zoznamov hriechov a trestov, ktoré tí spovedníci mali k dispozícii a tie rôzne penitenciáre a sme pochopili, že ako to nás nepremenilo. Poprvé, nie je možné zachytiť takto právne, legislatívne. Nie je možné zachytiť celý ten diapazon, celý ten rozsah ľudského života, všetky tie možnosti. A po druhé, ak ja ostanem len pri tej rovine toho povieme nejakej tej náuky, ja potrebujem ísť hlbšie, potrebujem ísť do toho vzťahu. A tam už to nestačí. Tam už musím ísť k niečomu, čo si vyžaduje aj odvahu, kreativitu a hlavne budovanie vnútornej slobody. Takže aj tie spovedné zrkadlá majú v sebe tento problém a potom v takom extrémnejšom prípade napríklad môže to vyvolávať u človeka dokonca škrupule, alebo ho zväzuje vnútorne, ak sa príliš na to upriami a niekedy on ani keď nevie o iných možnostiach, že ako pracovať so svojím problémom, tak sa bude neustále naozaj iba prehrábavať a dotýkať len toho povrchu, toho konania, tak toto som zase neurobil. Tak v tomto som zase zlyhal. A ja potrebujem ísť hlbšie. To spovedné zrkadlo mi samo o sebe nepomôže. Tu niekedy urobíme taký uhybný manéver a povieme, no ale ešte v réžii to má Boh. No to je pravda, ale mne sa páči veľmi tá Halíková to konštatovanie, keď povie, ale pozor, Boh nás predsa neoslobodzuje a nezbavuje dôsledkov našich rozhodnutí. Boh nám necháva slobodu a my ju máme využiť práve preto tvorivé pochopenie toho vzťahu medzi ním a nami. A ja keď sa upriamím na niečo, čo začnem považovať za alfu a omegu toho života, a pritom to nie je to podstatné, tak prídu aj dôsledky. A potom sa z toho zrodila tá rutina, alebo tá vlastne taká nivelizácia aj v tej morálke, že dnes povieme, no tak ako začali sme rozlišovať medzi ťažkým a ľahkým hriechom, čo ako má svoju logiku, pretože keď ja, zjednodušene poviem, ukradnem niekomu jeho živobytie celé, čo pre bohatého človeka neznamená v podstate nič. Pre niekoho, dajme tomu, by som mu ukradol 10 000 eur. To je jeho živobytie. To proste, to sú jeho úspory a ja mu to zoberiem. Pre miliardára 10 000 eur to je nič. To je štatistická chyba. Tak je rozdiel ten kontext. Hej. Tá chudobná vdova dala najviac. A čo dala tam? 2 haliere? Či koľko? Neviem, koľko by to bolo v prepočte na eurá, alebo na nejaké, čo by to boli, centy možno, neviem. Ale každý sa tak ako nejako možno tak čudoval, že čo to tam, to máte niekedy aj také výzvy, že no, aby tí ľudia nehádzali tie medené mince a tak, hej, ako tie drobné centy, že to ako euro 2, boli takéto výzvy aj vo farnostiach niekde niektorí kňazi, ktorí tak, hej, ako, sa im to ťažko počíta, chápem, a to ináč prakticky je to ako problém, lebo proste vy na tom prerobíte, hej, musíte to potom tie peniaze niekde dať do banky alebo ja tam zaplatíte väčšie poplatky ako to, čo vy tam donesiete, ale ide o to pochopenie toho princípu.
A v tomto, ako ten Boh je na našej strane, ale my musíme vstúpiť do toho vnútra a urobiť čosi, disponovať sa pre tú premenu. Čiže toto je len začiatok. Toto je len začiatok procesu. Ale ak ostaneme len na tom začiatku, tak nemôžeme dôjsť k tomu uzdraveniu. Potom budeme odsúdení doslova k neúspechu. Pretože tieto morálne ideály, ktoré máme v spovedných zrkadlách a v tých imperatívoch, povieme v tom zákone, oni nám budú vždy unikať. Kto z nás môže povedať, no ja už som proste to zvládol. Hej. V tomto zmysle morálka ti povie len dve veci. Tak si urobil, konal si v súlade so zákonom, alebo si nekonal v súlade so zákonom. Dobre, môže byť ešte nejaká situačná morálka, ale si dobrý, alebo nie si dobrý. No a teraz kto z nás povie, no som dobrý, dobre, možno sa mi podarí párkrát, áno, ale potom príde znovu nie, ale my potrebujeme ísť hĺbšie k tomu uzdraveniu. A toto je zmyslom celého spytovania svedomia. Čiže páči sa mi jedna metafora, ktorú použije Anna Hogenová, povie, svetlo nepochopíme len zo sústredenia sa na tieň. Tým tieňom to sú tie naše prešľapy v tom našom živote, o ktorých vlastne máte tie spovedné zrkadlá, ale my potrebujeme sa pozrieť na to svetlo. Vystúpiť z toho tieňa, ináč ak sme mali úvod do filozofie, tak to tam máte v tom podobenstve o jaskyni. Potrebujeme výjsť a pozrieť sa na ten svet, aký je. Zatiaľ, čo tie tiene našich reakcií, zranení, zraňovania druhých ešte nevypovedajú nič o našom vnútri. Ak budeme pozerať aj na Boha len z pozície toho tieňa, tak aj ten Boh sa stane pre nás temným. Bude tým, povieme, sudcom. V tomto zmysle je samozrejme veľmi dôležitá úloha toho spoločenstva, povieme, kňazov, aj dnes psychológov, ktorí vlastne robia to isté, čo ste tu mali intuitívne uchopené v tej spiritualite kedysi. Ale dnes to robíme už tak sofistikovanejšie v tej psychológii, povieme exaktnejšie, máme nové metodiky výskumu tej osobnosti, ale mnohé tieto, povieme, pravdy psychologické, teórie už boli dávno objavené intuitívne v staroveku, v tej ľudovej múdrosti, práve tej, ktorej išlo o pochopenie toho života. Zajímavá knižočka, ktorú vám odporúčam v tomto kontexte, je od Jonathana Haidta a teraz ten názov. Vyšli dve od neho v českom preklade. Jedna sa volá Morálka lidské mysli a tá druhá, názov si teraz narýchlo nespomeniem, ale je o tom, myslím, že podnázov hovorí o tom, že to nájdete, keď dáte Jonathan Haidt, tak vám to tam vyskočí. Sa mi zdá, že niečo šťastie, tam to slovo je v názve, ale teraz nie som si istý. Ale podnázov hovorí o tom, že akým spôsobom moderné pravdy boli uchopené v tej múdrosti našich predkov. A on tam ukazuje, že mnohé tie veci, ktoré dnes aj v tej psychológii máme, oni tu už boli reflektované. Len boli samozrejme vyjadrené jazykom doby aj tým spôsobom chápania, ale už tie mechanizmy toho nášho konania, ako to máte napríklad v tých 8 zlých myšlienkach, oni ukazujú čosi, čo potom môžete v tej psychoanalýze spojiť s tým podvedomím, s tými obrannými mechanizmami a stratégiami, o ktorých sa dnes v psychológii hovorí. Takže toto tam už všetko bolo nejakým spôsobom intuitívne uchopené, ale zasadené do toho kontextu, povieme napríklad tej spirituality. Takže spytovanie svedomia môžeme nazvať aj vlastne takou schopnosťou rozlišovania. Nie len racionálneho hodnotenia, morálneho hodnotenia, ale rozlišovania toho, čo je vlastne v tom našom živote dôležité a čo je tou akoby takou príčinou tých rôznych našich reakcií,
ktoré máme my v tom našom živote, voči druhým ľuďom, hej? Ale aj voči sami voči sebe. Mne to tak prišla taká metafora výstižná, ktorá možno, že sa dá použiť na to rozlišovanie, že to je ako taký let toho albatrosa. Albatros je vták, ktorý je známy, že dokáže využívať rôzne prúdy, stúpajúce, klesajúce a v podstate pri svojich letoch celé hodiny dokáže plachtiť ponad more, kde nemá pevný bod, nemôže pristať niekde, aby si oddychol, ale on dokáže proste iba rozpätými krídlami plachtiť, hovoríme, je to akýsi majster v lietaní, tým, že využíva tie prúdy. Je citlivý na to prúdenie a dokáže proste sa udržať nad tou vodou práve tou schopnosťou zistiť, čo ho dvíha a čo ho vlastne naopak ako tlačí k zemi. Čo by bola vlastne smrť, pretože potom na tom mori, ako príde nejaká ryba, ho môže zožrať, ale proste to nejaké, už je to nebezpečnejšie oveľa. Takže ten let albatrosa je vlastne tiež istou formou takej metafory toho spytovania svedomia, ktorom, ak budeme to spytovanie prirovnávať k tomu mávaniu tými krídlami, že ja vlastnou disciplínou, snahou proste len konať to dobro a toto nerobiť, toto robiť, tak sa vyčerpáme veľmi rýchlo. A my sa potrebujeme skôr dostať do tej pozície toho albatrosa, aby sme akoby si vypestovali tú intuíciu na to, čo je pre nás dobré a čo je zlé. Čiže musíme porozumieť pocitom a impulzom, aby sme ich dokázali ovládať a nie naopak. Aby tie, Ignác tak vyjadria, mne sa to páči, to vyjadrenie, nezriadené náklonnosti, tie, ktoré ma tlačia, povieme obrazne k zemi, aby som ich mal pod kontrolou v zmysle, aby som im rozumel. Tá disciplína tam môže byť efektívnym vonkajším prostriedkom k tomu naučiť sa. Tak ako povieme znovu, keď hovoríme a tieto obrazy zo športu alebo z kultivovania, z poľnohospodárstva, že kultúra, nakoniec toho kultu proste potrebujete, aby to, čo je skryté, sa stalo neskrytým, vy to musíte kultivovať. Tú rastlinku musíte okopávať, polievať. Proste je to nejaká forma nejakej činnosti, ale tá podstata nie je len v tom okopávaní, v tej rastline ako takej. Takže v tom povieme vnútornom rozmere toho duchovného života, v najširšom zmysle slova, aj môžeme povedať psychologickom, spočíva vlastne to pochopenie akoby tých prúdov. Tie prúdy my si vyberať nemôžeme. Oni prichádzajú, odchádzajú. My nemôžeme veľmi v tom našom živote regulovať ten život, že tak ako ja dnes neviem, čo ma čaká, ako zareagujem. Oni prídu, tieto prúdy, ale ja sa musím stať citlivý na to, aby som dokázal nebyť tou lodičkou, ktorá bude na tom mori zmietať nad tým vetrom. Mnísi majú tú takú radu. Skúmaj myšlienku, kým je ďaleko. Ale už keď príde veľmi blízko, už ťa dostane. Ešte kým je ďaleko, tak si ešte voči nej slobodný. No to je výzva k tomu, v čom sa musíme cvičiť. To je tá askéza, ale ja potrebujem najprv vedieť, prečo to mám robiť. Prečo niekedy možno aj povieme vzdať sa čohosi, na čo mám nárok, je lepšie, ako bojovať za každú cenu o tú svoju pravdu. To je pochopenie toho vlastného bytia, z ktorého pozície ja potom dokážem, povieme, zastaviť napríklad to zlo, ktoré príde zvonku. To je, povieme, to je ideál, no ale cítime, že je na tom čosi, ako si sa nám spája s tým pojmom kresťan, keď sa pozrieme na Krista. Atakovaný, nakoniec odsúdený na smrť, nesiaha po nástroje pomsty.
zároveň neznamená, že súhlasí s tým konaním, ale dokáže svojou vnútornou slobodou to zlo zastaviť. Násilie, hovoríme, plodí násilie. Ja keď pracujem na svojom vnútornom strachu, to násilie zvonku už na mňa nemá dosah. Dobre, môže byť tu násilie rôzne formy, ale hovorím teraz o tom takom násilí, napríklad v slove. Keď niekto príde a proste niečo mi povie a mne to niečo vnútri proste spustí a nedá mi to, aby som aspoň nejakou vetou, možno, že len buchnem dverami. To je ťažké. Ale ja keď pochopím, čo je podstatou, tak potom dokážem, povieme tak ľudovo, zahryznem si do jazyka, ale nie preto, aby som tu dodržal nejaký imperatív, ale preto, že viem, že som voči tomu vnútorne slobodný. Že nepotrebujem reagovať na ten vonkajší podnet, aby som si udržal vlastný sebaobraz. Lebo ja ho mám z iného zdroja. Kým môj vlastný sebaobraz, tá moja identita bude spojená s tým, ako ja som schopný sa zariaďovať v tom svete vonkajších vzťahov a toho celého diania, no tak vždy budem v tej situácii akcia-reakcia. Ale ja keď pochopím, povieme, stanem sa uzobraným, tak z tej uzobranosti budem vidieť možno aj tú biedu, tú trápnosť nejakého toho konania, slova, ktoré na mňa dolieha a stanem sa voči nemu slobodný, nebude ma to vnútorne zožierať a rozbíjať, nebude to vo mne vyvolávať túžbu po pomste, po násilí, ale skôr môžem povedať, mi bude toho človeka ľúto. Tak myslím si, že nejak cítime, že to je niečo, po čom tak vnútorne všetci túžime. Potom v rozmere tej vnútornej slobody. A to je to, čo nazývame tým Božím obrazom. Mám tu taký príklad, ktorý sa mi tak páči z Evanjelia o tom Petrovi, ktorý 3-krát zaprie Krista však. A teraz tam vidíme také dve postavy, ktoré sú takou istou formou archetypu toho, čo sa v nás môže odohrávať. Na jednej strane zapretie Petra a na druhej strane zapretie Judáša. Peter zapiera Krista, predtým ešte hovorí, nikdy mne sa to nestane, proste ja to mám pod kontrolou však. A on ho zaprie. A teraz hovoríme, že potom sa horko rozplakal. Ináč, to je ako zaujímavé, tam ešte tí prví kresťania ako nemali tú potrebu to modifikovať trochu. Neviem, či dnes by sme niečo také tam napísali, do toho písma. To sa nehodí, aby prvý pápež takto, to tam nie je podstatné. Ale práve naopak, Peter o tom určite veľa hovoril. Určite veľa o tom hovoril, o tejto svojej skúsenosti. Lebo tá skúsenosť vlastne akoby završila alebo završovala tú jeho premenu, ktorú potreboval prejsť. Od tej istoty, že to mám pod kontrolou, od tej vôle k moci, k tomu prijatiu toho, kým som. Ale až potom, keď zistil, kým je aj v tom zlom, nielen v tom dobrom, a prijal to prijatie Bohom, tam sa tá premena završila. A Peter, teraz môžeme si položiť otázku, prečo plakal? Keď kohu 3-krát zakykírika, Peter sa rozplače. Spomenul si, že čo mu povedal Kristus. A teraz prečo sa rozplakal? Pretože urobil chybu? Mohol si povedať, na čo som tam išiel? Fakt mal ten Ježiš pravdu. To by sa nepremenilo. Áno, ja môžem niekedy plakať aj preto, obrazne povedané. Môže mi byť ľúto, že som pochybil, lebo jak sa ja teraz jak sa ja postavím pre tých spolubratov a čo oni mi povedia. Čiže stále som v tom zajatí toho svojho ega a
stále dominuje pred tými mojimi očami obraz Boha sudcu a toho výkonu, nie? Ktorému sa musím zavďačiť. Keby som tam neišiel, mohol som mať pokoj. Hej, ale podľa mňa plakal nie preto, ale práve preto, že pochopil, že napriek tomu je prijatý Kristom. Judáš nedokázal prijať prijatie Kristom po tom, čo urobil. A toto vlastne je, hej, čiže keď spoznal zlyhanie, čo nastúpilo u Petra? U Petra nastupuje ľútosť a premena. U Judáša nastupuje depresia, pocit odmietnutia, čo nakoniec vedie k samovražde. Psychológia to dnes veľmi dobre má zmapované. Akým spôsobom depresia, teraz hovorím, môžu byť depresie, ktoré sú klinické a tam neurobíte s tým nič. Proste to je nejaká fyziologická záležitosť nášho mozgu. Ale tie depresie, ktoré môžu byť vyvolané a úzkosti vyvolané tou našou predstavou o tom, tým idealizovaním toho ega, ktoré proste si je isté same sebou. A keď príde teraz to konanie, no tak buď si zracionalizujem to konanie a poviem si, no tak ako však to vlastne nie je hriech. To ako by bolo zaujímavé viesť tieto diskusie s ľuďmi, ktorí v cirkvi boli na čelných miestach a bolo im dokázané a potom boli aj odsúdení za tie rôzne pedofilné škandály, zneužívanie sexuálne reholných sestier, aj biskupy alebo krytie týchto. A že akým spôsobom títo ľudia si to svoje konanie zracionalizovali. Oni ako povedia, že pre dobro cirkvi sme to nechceli ťahať do verejnosti a tak. No. Ale čo vo v tom vnútri? To by chcelo urobiť nejaký cieľený rozhovor, ale obávam sa, že tam je práve to, čo tu máte už u toho Adama a Evy. Tak vieš, no my sme sa skryli, lebo však, ale to ten had, hej? Adam sa vyhovára na Evu, Eva sa vyhovára na hada, každý proti každému. Obraz Boha totálne zdeformovaný. Ty si sa ma bál? No jasné, čo si jedol? No tak vieš, ale to nie ja, to Eva. Hej. Tam už nie je ani schopný dialog človeka s Bohom. Lebo je uzavretý do svojho sveta, ten Boh prestal byť Bohom života, je Bohom smrti. Pred Bohom smrti sa musíte skryť. Takže to vyvoláva depresiu. Alebo si to zracionalizujete a poviete si, prispôsobíte si toho Boha na svoj obraz a poviete si, však to vlastne je v poriadku. No ale teraz tá otázka je zo strany toho, kto to urobí, že akým spôsobom on si toto zracionalizuje. Hej? Čiže tu vidíme, že ten Judáš a Peter, to sú akoby archetypy, obrazne povedané, to slovo archetyp chápem ako metaforu, nejaký exaktný jav, ale ako nejaký archetyp, že proste to je o nás. Hej. Písmo je zrkadlo duše človeka. Je vo mne niečo, čo je tým Petrom a je vo mne niečo, čo je tým Judášom. Proste zahambenie, tak ja som toto urobil, no jak ja teraz, hej? A tak ako mám tendenciu proste však, alebo potom príde tá frustrácia a depresia. Hej. Čiže každý z nás asi má skúsenosť, že aj túži po tom prijatí, napriek tomu, aký je. A zároveň aj je tam nejaký blok prijať to prijatie v kontexte toho pocitu zahambenia. Takže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že vždy v tom našom poznávaní samých seba musíme sa sústreďovať na to, čo je povieme, za tým našim už konaním, čo je tou poistkou, spúšťačom tých našich reakcií. Pretože toto nieraz rozhoduje o tom, akým spôsobom my vnímame veci okolo nás. To je v podstate téma, ktorej sa venuje fenomenológia. A ja som vám tu ukázal takúto schému. Vidíte ju? Áno. Áno. Dobre.
Tak, toto je spýtovanie svedomia. Nezľaknite sa. Hej, taký môj pokus trochu. Ešte budem asi na budúce potom pokračovať v tej téme, lebo to dnes už nestihneme. Porozumieť tomu, čo sa vlastne deje v tom našom vnímaní. Keď tá naša pozícia toho vedomia, z ktorej my vnímame všetko, čo sa nám predkladá, svet, situácie, Boh, konanie blížnych a to všetko, je nejakým spôsobom vnímané, ale zároveň je vnímané aj spolu s tým, čo my nejakým spôsobom vidíme, tak to naše videnie je už predformované nejakým, nazývame to predúsudkom. A to sú tie naše emócie, potreby, túžby, zranenia, potlačené prejavy, obranné mechanizmy, ktoré sa vytvorili u nás v tom detstve. A tie potom spätne, to sú tie spúšťače. To je ten náboj, alebo tá spúšť, ktorá vystrelí potom ten projektil, to už je ten hriech, reakcia, tu máme obranný prejav, hriech, keby sme chceli. Zraňovanie smerom von, ale zraňovanie zároveň nie je nikdy len smerom von. Ale zároveň to zraňovanie von, čiže nejaká obranná reakcia na nejaký podnec vonku, vedie aj k posilňovaniu toho obranného mechanizmu. Ak ma niečo ohrozuje, čo je prirodzená reakcia, že na to ja budem reagovať nejakou odozvou, povieme, akcia vyvoláva nejakú reakciu, tak tá reakcia bude zároveň posilňovať potom vo mne a potláčať čosi, čo ma bude uzatvárať viac pred tými situáciami, pred tým možnosťou vidieť veci také, aké sú a zároveň vidieť seba samého v tej pravde. Keď mi niekto Humphreys, toto nájdete podrobne u jedného psychologa, volá sa Humphreys, napísal knižočku a ja som na pozadí toho to potom toto spracoval, kde on hovorí o tom, že keď sme sa narodili ako deti, každý náš prejav, nášho správania a podobne, súčasný, je formovaný nejakými predchádzajúcimi skúsenosťami. A potom on je spätne vyvolávaný nejakými reakciami zvonku. Ale keď sme boli deti, tak väčšinou sme sa správali najprv spontánne. Však to dieťa, aj keď Ježiš povie, a to je veľmi dôležitá myšlienka, ku ktorej sa musíme neustále vracať. Ak nebudete ako deti, nevojdete do Božieho kráľovstva, čo tým chce povedať? Nehovorí tým, že buďte infantilní. Nerozhodujte za seba. Nechajte autority rozhodovať. Nehovorí o neslobode, o infantilnosti, o nezrelosti, o tom, že o tej takej, nazvime to, nezrelej poslušnosti. A tak to nie je. Byť dieťaťom znamená byť vnútorne slobodný od zranení a rôznych obranných mechanizmov, ktoré potom vyvolávajú problémy v tom našom živote. A to dieťa ešte tie zranenia a obranné mechanizmy nemá. Oni postupne, ako sa v tom živote pomaličky pretlká v konfrontácii s tou rodinou a tými najbližšími, tak sa začína u neho objavovať práve pocit nejakého zranenia. Pri skúsenosti napríklad s nejakým zážitkom sa naučí, že keď sa budem takto správať, tak to sa mi nevypláca. A bude za to nejako sankcionované potom aj v budúcnosti, tak sa čo urobí u neho? Vyvolá sa nejaký obranný mechanizmus, ktorý, to je to zraňovanie smerom dovnútra, ktorý spôsobí, že prestanem byť už taký spontánny, aký som bol doteraz, pretože som za to získal nejakú sankciu. No a toto všetko je nejakým spôsobom ovplyvnené aj tou zrelosťou tých samozrejme rodičov, toho prostredia, v ktorom sa to dieťa narodí. Niekto, povieme, má viac šťastia a tí rodičia sú
sú fajn a oni ako urobia, čo vedia, aj keď urobia nejakú chybu, ale hej, proste, a niekto zase sa narodí do katastrofálnych pomerov. Hej. A toto všetko vlastne nejakým spôsobom ovplyvňuje potom tie naše prejavy, ktoré sa stávajú potlačenými, lebo sme zistili, že ak sa budem takto prejavovať, príde sankcia, takže prirodzene na akúkoľvek takú situáciu zvonku, alebo aj na niečo, čo vychádza z môjho vnútra, budem reagovať nejakým uzavretím sa. Čiže nejaká kľúčová skúsenosť vyvolá vo mne nejakú obrannú pozíciu. Tú kľúčovú skúsenosť máme na mysli nejaký podnet, ktorý nás nejako hlboko zasiahol a otriasol s nami a my sme ešte tomu nerozumeli, ale emočne sme to poriadne precítili a to v nás vyvoláva potom spätne postoj k nejakému životu. A k tomu, čo potom si prenášame do toho života. Typické prejavy pre to dieťa sú tvorivosť, motivácia, túžba po novom, zmysel pre dobrodružstvo, spontánnosť, zvedavosť, dôvera, nežnosť, spokojnosť, sloboda od predsudkov. Prečo máme radi deti? Všimnite si jednu zaujímavú vec. Neviem teraz, či som to u toho Ericha Froma čítal, alebo niekde inde, ale on hovorí o tom, že je tu taký zaujímavý fenomén. Sme, akí sme ľudia. Ale keď sa stretneme svet dospelých so svetom dieťaťa, príde dieťa do nejakej spoločnosti, ako reaguje tá spoločnosť na to dieťa? Ako na ňu reaguje? Je milá? Nie? Tá spoločnosť to dieťa vníma pozitívne. Ešte aj ten, kto je darebák, povieme, aj on, naraz voči tomu dieťaťu malému, ak to nie je nejaký už, povieme, beznadejný prípad psychopatie, tak ten človek voči tomu dieťaťu sa správa milo. Voči dospelým nie, ale voči tomu dieťaťu naraz. A že čím to je? No práve tým, že to dieťa ešte nie je zdeformované tým svetom dospelých a my pri tom dieťati nemáme strach. My vieme, že to dieťa, alebo ináč povedané, že od toho dieťaťa nemôžeme zažiť zranenie. A preto sme naraz voči nemu úplne spontánni, otvorení, prajeme mu dobre, pohľadíme ho po vlasoch. Proste naraz tie prejavy sú úplne iné aj od ľudí, čo by sme boli prekvapení, že naraz oni sú schopní prejaviť nejaký súcit, lásku, nejaký altruizmus voči malým deťom, čo nedokážu prejavovať voči dospelým. Lebo tam, v tom svete dospelých, si zažili veľa zranení, ktoré automaticky potom sú tými spúšťačmi tých obranných reakcií na každého, kto potom potenciálne príde do tej situácie, do toho môjho života. Ale keď tam príde to dieťa, tak naraz ako sa ešte čosi v nás akoby zastaví, alebo sa vrátime tak niekde do toho podvedomia k tomu začiatku. Ani si to neuvedomujeme a dokážeme byť voči tomu dieťaťu naraz milí. Prečo? Lebo vieme, že zo strany toho dieťaťa nám nehrozí žiadne nebezpečenstvo, žiadne ohrozenie. Nemôže to dieťa, ani nechce, ani nejako proste nie je spojené s tým, že by ohrozilo našu kariéru, náš názor o nás samých. Ono nám dôveruje, ono nás prijíma takých, akí sme. Nie je ešte poznačené tým svetom predsudkov. A tak sa voči tomu dieťaťu cítime slobodní a to spontánne v nás vyvoláva túto nežnosť. To je drvivá väčšina ľudí, ktorí toto robia voči malým deťom. A teraz si povedzte, že či toto isté dokážeme napríklad voči Bohu. Keď sa stretnem s Bohom a s malým dieťaťom, či to moje reagovanie
na toho Boha je také isté, alebo či to moje vnútorné prežívanie, ten môj pocit toho vnútorného prežívania je taký istý, ako to bolo u toho dieťaťa. A tam sa naraz ukazuje čosi, čo už môže byť práve spojené s tými predsudkami a s tou, čo sme na začiatku hovorili, falošnými obrazmi Boha a s tou výchovou, ktorá ovplyvnila potom aj ten náš sebaobraz a vzťah k sebe. Ak budeme stále zdôrazňovať Boha sudcu, a teraz zákon a imperatív a hriech a a trest a peklo, tak ten Boh prestane byť Bohom života. A preto Ježiš povie, vráťte sa, buďte ako deti, sme na to zabudli. Byť ako dieťa znamená nestať sa infantilným, alebo ja nechcem nič vedieť, aby som nemal problémy, aby som proste, jak sa to povie, že o čom nevieme, o čom mysel nevie, to srdce nebolí teraz, že potom srdce netúžia. Ja radšej nič nechcem vedieť, ja mám svätý pokoj. To je uhybný manéver, to je obranný mechanizmus pred ďalším potenciálnym zranením. Napríklad tým zranením môže byť sklamanie. Ja som očakával toľko od tých ľudí a oni tak ja radšej nechcem nič vedieť. To je znovu nejaký postoj, ale ty skôr alebo neskôr budeš s tým konfrontovaný, tak máš možnosti, že buď to príjmeš a spracuješ, alebo spustí sa obrana a obrana bude zraňovanie smerom von, to znamená, budeš útočiť na všetkých, ktorí napríklad ohrozujú ten tvoj obraz sveta. Mali sme to teraz opäť, keď sa vrátim k tým, lebo to je veľká tragédia, proste to, čo sa deje v cirkvi a dialo v súvislosti s pedofilnými kňazmi a zneužívaním detí, keď mnohí tú medializáciu, ktorá spustila tú očistu v cirkvi, či chceme alebo nie, vnímajú ako útok na cirkev. No to je to zraňovanie smerom von, tá agresivita, ktorá nedokázala prijať tú zidealizovanú situáciu, ktorá tu bola. A toto je vlastne niečo, čo ja v tom spýtovaní svedomia, zjednodušene povedané, musím ísť hlbšie a musím pochopiť práve to, čo sa tu vlastne v tom mojom ja odohráva. Toľko na dnes. A keďže už máme koniec, a na budúce potom by sme sa zastavili, ešte by som pár poznámok povedal k tomu procesu, čo s tým, akým spôsobom prejsť k tomu procesu uzdravenia, alebo aká by bola možnosť ísť k tomu procesu uzdravenia, aby sme začali aj tému rozlišovania hnutí, ktorá s tým vlastne veľmi úzko súvisí.